Vždy obviňuje seba. Mne keď príde na sedenie niekto, kto mi 20 minút hneď prvých kýda na ex, tak viem, že to nie je obeť. Ešte človek s poruchou osobnosti, ktorý si našiel silnejšieho človeka s poruchou osobnosti k sebe a vytýrali sa navzájom. Oni sa navzájom vedia pritiahnuť? No jasné, ja tomu hovorím atomový rybík. Takíto ľudia, keď sa stretnú, tak to končí ako atomový rybík, zničia jeden druhého a celé svoje okolie. Prúserom, jak majú spolu deti. A áno, oni nie väčšej obete ako je narcista. Nie väčšej obete ako je narcista. Takže, ak hovoríme o reálnej obeti násilia, v prvom rade obviňuje seba. Vítajte pri relácii Dobré správy zo života. Vzťah s narcistom z vás vysáva dušu a zrazu máte pocit, že z tej krásnej rozprávky sa stal úplný horor. Andrea Andrejová založila OZ-ko Nikdy viac a pomáha týmto obetiam. Práve o tom sa teraz viac porozprávame. Andrejka, ahoj, vítaj u nás. Ahoj. Ja ďakujem naozaj, že si prišla, lebo ty si neuveriteľne akčná žena, máš aj veľkú zodpovednosť na sebe, že naozaj pomáhaš preživším narcistického násilia a ja si myslím, že naozaj nikto nedokáže pochopiť obete tak, ako ľudia, ktorí to zažili tiež na vlastnej koži. Takže ak by si nám vedela nejak v krátkosti povedať a ako budeš chcieť, že aký je tvoj príbeh? Ja sa k nemu veľmi nerada vraciam, lebo to odoberá pozornosť toho, čomu sa venujem a čo reálne potrebujeme v spoločnosti riešiť, ale v skratke, keď som vyšla zo strednej školy, ušla som do Londýna, aj som okusila sveta a doučila sa poriadne angličtinu a moja host family povedala, že si mám teda vybrať kurz na college, ktorý mi preplatia. Vybrala som si ja normálnu psychológiu, lebo ma zaujímala psychológia. Došli sme na štúdium poruch osobností, anorexie, depresí, suicid a podobne. A to som si študovala rok, robila som si skúšky a hodila som knihy do pivnice a myslela som, že mám vybavené, pretože som sa učila, že poruch osobností klastra B, teda jedincov, ktorí majú túto poruchu, je 1% v populácii, tak som si myslela, fajn, takých nestretnem 1% hore-dole. Aká je šanca? Šanca je, že 15 rokov som potom zažívala s nimi opakovane vzťahy, pretože som netušila nič o spoluzávislosti, o tom, že na to, aby si našla zdravého partnera, sa musíš uzdraviť zo vzorcov zo svojej primárnej rodiny, ak sa ešte ho uzdravovať, a to myslím, že v dnešnej dobe už má pomaly každý. Nevedela som teda nič o parentifikácii, ktorú som, nechcem povedať, trpela, ktorú som možno mala, z ktorej som sa uzdravovala, uzdravujem sa doteraz. A teda po 15 rokoch takýchto vzťahov, keď už som naozaj bola na dne a už som nevládala, tak mi to všetko podocvakávalo. Bohužiaľ, lebo Bohu vďaka som vtedy už mala novorodenca. A teda bolo mi jasné, že to, čo zažívam ja, zažíva asi aj zažívajú iní ľudia. Tak som sa prihlásila do podporných skupín, zistila som, že existujú po svete, ale že na Slovensku žiadna nie je a nemá kto vlastne hlásať toto povedomie o poruchách osobnosti, pretože na ceste k uzdraveniu obeť prvé, čo potrebuje, sa edukovať. Aby sa neseba obviňovala, aby rozumela tomu, že je to nemenný stav na tej druhej strane, menný, zhoršujúci sa stav. Že čím dlhšie zotrvá vo vzťahu, tým viac príde o seba, tým dlhšie to uzdravenie bude trvať, tým viac to ovplyvní jej nielen emočné zdravie, ale aj fyzické zdravie, tým viac to ovplyvní deti, ďalšie generácie po nej. A teda založila som podpornú skupinu, napísala som po nociach, ako som ti hovorila pred chvíľou, za mesiac 2 knihy, lebo ten pretlak emócií a informácií vo mne mi nedal spávať a musela som to zo seba dostať von, k čomu navigujem aj obete, aby si vlastne viedli denníky, aby si spisovali, čo sa im stalo, aby si vlastne validovali tú svoju realitu a aby si validovali, že to, čo sa im deje, nie je v poriadku, to, aké sú, nie je v poriadku, že sa niečo musí zmeniť, aby sa mali dobre, aby sa mali radi sami seba. Tie obete, a to nehovorím len o ženách, ale aj o mužoch, lebo máme 50-50 klientov aj mužov. A teda z tej podpornej skupiny sa neskôr stalo občianske združenie, pridali sa ku mne odborníci a teraz máme 20+, 25 členný tím, právnikov, psychológov, psychiatrov, gynekologov, HR poradcov, koučov, ktorí pomáhajú obetiam sa dostať z takéhoto syndromu narcistického zneužívania a všetkých tých diagnóz, ktoré vlastne vznikajú počas vzťahov s narcistami a s ľuďmi, ktorí páchajú domáce násilie. Pretože nie len narcisti páchajú domáce násilie, poruchy osobnosti klastra B sú 4 a ľudia nemusia mať len poruchu osobnosti klastra B. Máme obete ľudí, ktorí sú napríklad schizoidní alebo schizotypní, alebo majú schizofréniu, alebo majú úplne iné poruchy osobnosti, ale majú črty poruch osobnosti klastra B, alebo sú závislí, alebo sami zažili domáce násilie a traumy v detstve, čo je vlastne prediktorom k tomu, že buď v budúcnosti budú obeťami, alebo budú násilníkmi zase v partnerských vzťahoch oni.
Ako dlho už celkovo ale OZ-ko funguje? Vieš povedať ceca, že koľkým obetiam ste už pomohli? Ťažko je to vyčísliť, pretože taká systematická práca je to možno posledné 2 roky, kde si vedieme evidenciu. Ja si vediem evidenciu ľudí, s ktorými som pracovala od úplného začiatku, pretože keď som niekoho riešila, tak som si spisovala kazuistiku a naozaj tých kazuistik mám, ja neviem, 4 šanóny, takto hrubé, takže ich veľa. A v podpornej skupine máme 3200 žien. Tá podporná skupina nie je len taká, ako sa po slovensky hovorí, že slepičarna, kde sa prídu, vyžalujú sa a všetko je v poriadku, ale je to naozaj silná komunita žien, ktoré sa medzi sebou zamestnávajú, strážia si deti, pomáhajú si, chodia spolu na výlety, vznikajú tam priateľstva a tak ďalej a veľmi sa ťahajú a podporujú a naozaj si dávajú niekedy až fundované rady. Nie len také, že mne fungovalo toto, vyskúšaj, ale naozaj z rôznych pohľadov. Z toho, čo sa mi denne ozve, môžem povedať, že denne sa mi ozve 3 až 10 ľudí. Hej, nie každý samozrejme sa stáva klientom, niekomu stačí odpísať, znavigovať ho, niekoho stačí odporúčiť niekde inde a tak ďalej. A tiež rozdeľujeme to, že či ten klient dostáva našej starostlivosti podľa toho, že z akého prostredia pochádza a akú potrebu potrebuje vykryť. Ak je to žena, ktorá bola ekonomicky, fyzicky, psychicky týraná a potrebuje sa umiestniť v krízovom centre, tak reálne s ňou my nemáme čo robiť, pretože v prvom rade potrebujeme zabezpečiť, ale vysaturovať základné potreby, čo je strecha nad hlavou a jedlo. To znamená, že ja jej okamžite hľadám umiestnenie v krízovom centre, kde ju aj umiestním, presťahujem ju a kde sa jej v rámci tej podpornej skupiny vyzbierame na prvé 2-3 mesiace živobytia, žitia, hej, strechy nad hlavou a jedla pre deti, aby sa vedela postaviť na nohy a začať fungovať, kým ju oni tam opatria. Hej, dostáva sociálne, právne a psychologické poradenstvo, takže toto už je mimo nás. My zabezpečujeme len to, aby bola v bezpečí a aby mala strechu nad hlavou a aby bola v budúcnosti zabezpečená. A potom máme klientov, ktorí využívajú služby našich právnikov, ktorí máme 6 v Slovensku aj v Čechách, alebo využívajú psychoterapie s našimi psychológmi, alebo našich adolescentných koučov, HR, keď sa potrebujú pripraviť na zamestnanie po 10 rokoch materskej, hej, a umiestniť sa na trhu, lebo je veľmi náročné vyplniť ten gap v životopise často, čo naša HR zvláda úplne bravúrne. Takže záleží od toho, čo ten klient potrebuje a s ktorou formou pomoci vlastne za nami príde, že potrebuje vykryť. Ale to je naozaj skvelé, že ste tu takto pre nich a môžete byť často práve tým odrazovým mostíkom, aby oni sa mali časom v živote lepšie. Pôjdeme teda už k narcistickej poruche osobnosti. Ty si povedala, že áno, v tom klastri ich je viac, lenže je to veľmi náročná téma podľa mňa a máme na ňu vyčlenenú pomerne málo času, čiže preto pôjdeme radšej k tým narcistom, lebo to tak viac rezonuje v spoločnosti. Ako vlastne s nimi vyzerá vzťah úplne na začiatku a potom sa to v akom momente zvykne zmeniť? Takže narcistická porucha osobnosti má také základné črty, potrebujú pocit moci a kontroly, majú neskutočný pocit nároku na všetko a všetkých vo svojom okolí, na ich zdroje, na ich pozornosť, na ich čas. Nevedia byť empatickí, pretože im chýba centrum emócií v mozgu, majú menej šedej kôry, menej bielej kôry, produkujú obrovské množstvo kortizola a tak ďalej. A teda vzťah s nimi vyzerá tak, že od začiatku je tá druhá osoba pod kontrolou a v moci toho druhého a od začiatku stále niečo rieši. Stále rieši to, že jej nedáva zmysel to, čo sa jej deje, ale tým, že dostáva pozornosť, lásku a obrovské gestá v obrovských priehrštiach, tak to ani nechce riešiť. Pretože s tým všetkým, čo som vymenovala, dostáva obrovské dávky dopamínu, serotonínu a oxytocínu, čo sú hormóny, ktoré nás drogujú tak, že nám otupia nervové zakončenia, naša centrálna nervová sústava nefunguje ako bežne by mala fungovať a my sa cítime ako na oblačiku číslo 13 a nechceme, aby to skončilo. Takže vtedy vieme prepáčiť všetko a oni v prvých už minútach alebo sekundách, keď nás stretnú, si vytipujú, že či budeme ľahká obeť alebo nebudeme. Sú také krátke verbálne testiky, kde nám položia latku tolerancie na dno a kde nás presvedčajú o tom, že je v poriadku, že sa ku nám takto správajú alebo že nám takto narúšajú súkromie, že sa nás takéto intimné veci pýtajú. A tým, že nám na oplatku dávajú priehršťami tieto hormóny, tak my im to prepáčime a potom už s tou látkou len prebijajú dno. Hej. A neskôr prichádzajú časom, čím ich dlhšie poznáme, prichádzajú väčšie a dlhšie testíky a tých hormónov šťastia
a spokojnosti dostávame čím ďalej, tým menej. A produkujeme kortizol. Kortizol produkujeme vtedy, keď sme v stave ohrozenia, keď sme v strese, keď netušíme, čo sa nám deje, keď tá druhá strana napríklad vyrobí umelo problém alebo spustí trianguláciu a my nevieme, kde je sever. A vtedy vyprodukujeme obrovské množstvo kortizolu a urobíme všetko preto, aby sme znova dostali ten dopamín, serotonín a oxytocín, tak ako na začiatku. A vtedy vzniká vlastne hormonálna závislosť na tyranovi, na narcistovi, na človeku, ktorý toto na nás pácha. A kvôli tomu je ťažké odísť, nie kvôli tomu, že tá obeť miluje toho druhého človeka, nie kvôli tomu, že majú spolu deti, nie kvôli tomu, že sú možno ekonomické závislé tie obete, napríklad aj počas rodičovskej dovolenky, ale kvôli tej hormonálnej závislosti. Tá spôsobuje to, že tá obeť v priemere jej trvá 6 až 7 odchodov, kým skutočne odíde, lebo sa najskôr potrebuje odpútať, potrebuje si nájsť zdravé zdroje toho dopamínu, potrebuje znížiť hladinu kortizolu, aby sa jej zmenšila amygdala a aby bola schopná kognitívne čo sa dialo, pretože pri nadpriemernej produkcii kortizolu sa nám zväčší amygdala, ktorá vyblokuje činnosť predného mozgu, ktorý je zodpovedný za krátkodobú pamäť a rozhodovací proces. Takže ja si nepamätám, prečo chcem odísť a neviem sa rozhodnúť, či to naozaj chcem urobiť, pretože si neviem zvážiť pre a proti. Ty si povedala ešte aj v predchádzajúcich rozhovoroch veľmi takú zaujímavú vec a ja už som ju čítala aj v iných odborných literatúrach, že títo ľudia radi týrajú ostatných prostredníctvom spánku. Nedostatku spánku. Áno. Že im to nejako tiež narúša tie rozhodovacie procesy. To s tým všetko môže súvisieť? Samozrejme, to súvisí jedno s druhým tretím. Tie formy týrania a abuzu sú rôzne. Problém pri narcistickom zneužívaní, alebo teda syndróme narcistického zneužívania je, že tam po väčšine sú sklobené všetky formy násilia. Ľudia, ktorí boli traumatizovaní v detstve a nemajú možno poruchu osobnosti, len nevedia sa emočne zregulovať a sú agresívni, tak týrajú fyzicky, hej, vybuchujú. To sa dá krásne zmanažovať anger managementom, ak si absolvujú kurzy, absolvujú terapie, dá sa to zmierniť, dá sa to naučiť tá emočná regulácia. Potom máme ľudí, ktorí sú závislí, ktorí sa prejavujú narcisticky, majú narcistické črty, ale svojím spôsobom nemajú poruchu osobnosti, možno sa len samomedikujú tým alkoholom alebo drogami, nejaké zažité traumy, alebo ADHD, o ktorom nevedia, ktoré nie je diagnostikované a podobne. A potom tu máme ľudí s poruchami osobnosti, ktorí týrajú vo všetkých smeroch. Fyzicky, psychicky, ekonomicky, sexuálne, dokonca sa znásilňujú vlastné deti a podobne. A z takejto formy násilia, kde prevahu má to psychické násilie, ktoré zachádza aj do toho ekonomického, fyzického a tak ďalej, je najhoršie sa dostávať. Hej? To trvá najdlhšie, pretože tam je taký zhluk traum, že spôsobuje naozaj komplexnú posttraumatickú stresovú poruchu a tá, kým sa nezmenší amygdala, kým sa správne nenamedikuje tá obeť, kým si neodchodí roky terapii, tak nemá šancu vlastne normálne žiť. A týranie spánkom, prepáčte, skáčem do reči, je jednou z fóriem týrania a väčšinou to zneužívajú násilníci na to a využívajú to vlastne aj vojenské jednotky a kadekto po svete na to, aby unavil tú obeť, vyšťavil ju, aby sa dostal do pocitu úzkosti a takej únavy, že sa prizná k hocičomu a urobí hocičo, lebo vtedy je človek najmanipulovateľnejší, najzraniteľnejší, keď je na smrť unavený a keď mu odoprieme tú základnú saturáciu potrieb. Jasné. Často ľudia majú také predsudky voči obetiam domáceho násilia, že napríklad niekto aj o niekom vie, že teda čím si prechádza žena alebo muž za zatvorenými dverami a dávajú im také otázky, a prečo tam neodídeš, prečo tam zostávaš, lenže ono to je podľa mňa o mnoho hlbší problém, ako len dávať takéto povrchné otázky, takže keď si to môžeme v krátkosti nejako povedať, tak čo naozaj prežívajú doma obete narcistického zneužívania? Najhoršia otázka, ako sa môžeme opýtať, prečo si neodišla? No lebo nemohla, lebo keby mohla, tak otvorí dvere a odchádza. Neodišla pretože nevedela, čo sa jej deje, pretože bola presvedčená o tom, že to, čo sa jej deje, je jej problém, je to jej vina, opakovane, dennodenne, hľadala roky chybu v sebe, až kým nedošla do záveru, že naozaj tá chyba asi nebude vo mne, pretože čokoľvek ja urobím, tá druhá strana nikdy nebude spokojná, pretože napríklad pri narcistoch sa snažíme o to, aby sme im neustále vyhovovali, pretože sme zodpovední za ich emočnú reguláciu a v momente, keď im vyhovieme,
tak zmenia názor na to, ako im máme vyhovovať, čo je nemožné pre nás v tomto naďalej žiť, hej. A toto, kým obeti docvakne, trvá dlho. Potom sú tam deti, potom sú tam ekonomické záležitosti, kde veľa z našich obetí je spolu dlžníkom napríklad v hypotékach, ale nie sú spolumajiteľmi nehnuteľnosti. To znamená, že sú doživotne zadlžení, ale nevlastnia reálne nič. A toto sa deje bežne. V tomto by napríklad mali vzdelávať finančných expertov a hypotekárnych expertov, ale napríklad aj ľudí v banke, pretože s minimum informácií o poruchách osobnosti nechajú obete podpísať spoludlžníctvo na hypotékach a pôžičkách a absolútne ich nezaujíma, že nie sú spolumajiteľmi tých nehnuteľností alebo toho hnutelného majetku a neupozornia obeť na to, že tu asi dochádza ku ekonomickému násiliu. Toto nepodpisujte, pretože vy nie ste spolumajiteľom, budete zadlžení, niečo tu nie je v poriadku. A toto by ako experti mali robiť, ale nerobia to. Každý si to nad obeťami umýva ruky a čaká, že si to vyriešia same. Hej, a často toho nie sú schopní, lebo netušia, že sa im deje. Takže ďalšia je tá ekonomická stránka, potom sú deti. Oni si myslia, že keď po odchode nebudú môcť vykrývať to, čo na nich pácha ten páchateľ, ten človek s poruchou osobnosti, alebo ten, ktorý pácha domáce násilie, ten závislý človek, takže spôsobia deťom väčšiu traumu, čo je úplná hlúposť, pretože v prvom rade potrebujeme tým deťom rozdeliť prostredie. V domácom prostredí, kde dochádza ku domácemu násiliu, dieťa druhého rodiča, ktorý je obeťou domáceho násilia, nikdy nebude vnímať ako rodiča a autoritu, vždy ho bude vnímať ako spolu obeť na rovnakej úrovni. Preto ich aj menej rešpektujú, neberú ich ako autority. V momente, keď rozdelíme tieto dve prostredia, tak dieťaťu dojde, že na jednej strane je človek, ktorého ja musím emočne regulovať, ja som zodpovedný za jeho emočnú reguláciu, ktorý sa o mňa nestará, nenastavuje mi mantinely, nemá hranice, je to vlastne také malé dieťa vo veľkom tele, za ktorého emočnú reguláciu som zodpovedný ja. A na druhej strane je rodič, ktorý ma bezpodmienečne miluje, nastavuje mi hranice, s ktorým sa cítim bezpečne, kde ma on učí emočnej regulácii, pretože ma emočne reguluje, ja nie som zodpovedný za neho a za jeho fungovanie, a kým dieťa neuvidí tento rozdiel, tak nemá šancu na normálny život. Ani na normálneho partnera. Ani na normálneho partnera, ani na normálne fungovanie. Takže najlepšie, čo môže tá obeť urobiť, je odísť, vyňať deti z toho prostredia, čo možno najskôr, ak najlepšie po pôrode, alebo ešte pred, aby zažívalo bezpodmienečné prijatie, lásku, pokoj v domácom prostredí a potom občasne, a bohužiaľ, teraz máme všade pretlačenú striedovú starostlivosť. Ja tomu hovorím, že systém padajúceho hovna z Európskej únie je dané. Poďme tlačiť do spoločnej starostlivosti, do striedavej starostlivosti. Absolútne nás nezaujíma, či tá protistrana je schopná vychovávať deti, či je schopná emočnej regulácie, či je skompetentný ten rodič. A teda najlepšie, čo môžeme, je ukázať tomu dieťaťu ten rozdiel v prostrediach, aby malo šancu znižovať ten kortizol v pravidelných intervaloch, pretože deti v takýchto prostrediach produkujú obrovské množstvo kortizolu. A z toho my už teraz vieme predvídať, akými diagnózami bude to dieťa trpieť v budúcnosti, o koľko rokov skôr umrie, či bude napríklad zneužívať alkohol ako samomedikáciu prežitých traum a podobne. Na to máme ten ACE score test, o ktorom prednášam po školách, kde si ho decká robia s nami. A teda aj psychologom som teraz v Lučenci bola prednášať, netušili o tom. To je tá informovanosť, ktorú my potrebujeme pretlačiť, aby ľudia vedeli, že reálne, čo sa tu o 20-30 rokov bude diať, lebo my to už v organizácii vieme, čo sa tu bude diať. My si tu vychovávame cieľene ďalšiu generáciu psychiatrických pacientov a sociálnych prípadov a obeti domáceho násilia. A zastaviť sa to dá, len musíme spolupracovať všetci a v prvom rade musia byť edukovaní, zodpovední. To znamená súdy, polícia, sociálne úrady, ktoré si omývajú ruky nad obeťami násilia nenormálnym spôsobom a sú spolu zodpovedné za týranie detí v našej republike. A v neposlednom rade aj túto novú generáciu, ktorá je zodpovedná za svoje rozhodnutia do budúcna. A aby mohla byť zodpovedná, aby mohla prijať zodpovednosť, aby mala vôbec na výber v budúcnosti, za to sme zase zodpovednými, takže ich treba edukovať. A treba tu edukovať o viacerých témach, si myslím, ale naozaj by sme nemali zatvárať oči pred tým domácim násilím, lebo je veľkou súčasťou našej spoločnosti a nikdy nevieme, kto čo prežíva za zatvorenými dverami. Myslíš si, že obete tohto násilia sa boja o tom prehovoriť možno aj z toho dôvodu, lebo narcisti väčšinou pôsobia navonok, že sú šarmantní, strašne priateľskí a ona, aby sa takto správal, to není možné, vieš? A či sa neboja potom toho, že fakt im nikto neuverí? To je jasné, lebo obeť v momente, keď sa rozhodne, že ide odchádzať zo vzťahu, tak narcista urobí smear campaign.
Pôjde po okolí, pôjde v práci, pôjde po rodine a bude tvrdiť, že tá obeť je psychopat, že je nenormálna, že sa s ňou nedá vydržať a obeť v momente, keď sa prestane hanbiť za to, čo sa jej doma dialo, lebo to je prvý dôvod, prečo to nezdieľajú obete domáceho násilia, lebo sa hanbia. Lebo obete domáceho násilia nie sú nejaké neschopné socky, sú to väčšinou vzdelaní ľudia, úspešní ľudia, ktorí sú schopní sa o seba postarať, čo preto si ich ten narcista vybral a oni sa hanbia, čo všetko na sebe nechali napáchať. Aj keď v tých momentoch oni nemali reálne na výber. Pretože boli dotlačené do kuta, boli dotýrané, naozaj nemali na výber. A kognitívne boli úplne mimo. Sa tomu hovorí, že kognitívna dizonancia. Im bola vystavaná realita doma, úplne iná, taká, čo nemá spoločné s tou našou realitou, ktorú žijeme, nič. Hej. Takže hanbia sa, boja sa a je to kvôli tým smear campaign a trianguláciám, ktoré okamžite pri rozchode spustí vlastne ten násilník. A áno, niektorí z nich, nie všetci, sú šarmantní, vedia sa prezentovať, vedia pekne rozprávať a vedia presvedčiť to svoje publikum, to svoje okolie o tom, že naozaj sú skvelí a naozaj, kým s nimi človek nežije, netuší. A presne takto sa obete stávajú obeťami, pretože oni vystavajú obrázok o sebe. Tá obeť ide do vzťahu s tým, že má nejakú predstavu o tom človeku a tá predstava nemá s realitou nič spoločné. Ale to zistí až po dlhodobejšom vzťahu o žití. Čo prežíva obeť po rozchode? Lebo nie sú tam potom také momenty, že jej mysl sa s ňou zahráva, že čo ak to naozaj bolo celé iba jej vinou, lebo však to počúvala tak dlho, tak prečo by to tak nebolo? Obeť v prvom rade vždy obviňuje seba. Mne keď príde na sedenie niekto, kto mi 20 minút hneď prvých kýda na ex, tak viem, že to nie je obeť. Vieš, to je človek s poruchou osobnosti, ktorý si našiel silnejšieho človeka s poruchou osobnosti k sebe a vytýrali sa navzájom. Oni sa navzájom vedia pritiahnuť? No jasné, ja tomu hovorím atomový hríbik. Takíto ľudia, keď sa stretnú, tak to končí ako atomový hríbik, zničia jeden druhého a celé svoje okolie. Prúserom, jak majú spolu deti. A áno, oni nie väčšej obete, ako je narcista. Nie väčšej obete, ako je narcista. Takže, ak hovoríme o reálnej obeti násilia, v prvom rade obviňuje seba a hanbí sa, neodíde. A teda otázka bola čo? Ešte raz? Že či si oni všetko nedávajú za vinu. Jasné, seba obviňujú sa. Oni boli v tomto totiž vytrénované v primárnej rodine. K tomuto teda, nie v tomto. Pretože väčšinou obete domáceho násilia alebo obete narcistov sú scapegoats. Sú to obetné baránky rodiny, ktoré môžu za všetko a ktoré sú devalvované a ponižované a presvedčené o tom, že všetku špinu sveta by mali prijať a vysporiadať sa s ňou a sú väčšinou zodpovedné za emočnú reguláciu svojich rodičov a podľa toho si ich vlastne vytipuje ten partner a stiahne si ich, aby boli zodpovedné za emočnú reguláciu toho partnera a teda zodpovedné za všetko, čo sa mu deje. Takže áno, oni sú o tom presvedčené niekedy až generácie. Hej, lebo táto spoluzávislosť a tieto obetné baránky a vyvolenie a toto delenie rodín na takéto deti sa detí generáciami a učí sa to. Ono sa to dá odnaučiť, trvá to dlho. A väčšinou na to prídeme, až keď máme vlastné deti, že aha, to, čo sa mi dialo, vlastne nebola rodičovská láska, to bolo týranie našimi rodičmi. A keď si toto uvedomím... To boli spoluzávislé vzorce a ja to musím zmeniť, aby som toto nerobila svojim deťom. Ale keď si toto uvedomím a zapracujem na sebe, tak je potom väčšia šanca, že nájdem si už potom normálneho človeka, ktorý nebude znova narcista ako partnera, myslím. Ak je toto tvojou prioritou v živote, neviem. Keby, vieš, niekto chce znova lásku po takom vzťahu, takže čo má robiť? Tak rok a pol mu zakazuje mať vzťah. Rok a pol. Ty, keď máš vzťah s narcistom a vidieš z neho a podarí sa ti ukončiť, nie samovraždou, ukončiť vzťah a odísť na živé, nevieš, kto si. Ty prichádzaš o kompletnú štruktúru osobnosti, o celkovú integritu, pocit bezpečia. Ty nevieš, kto si. Pretože on ťa tak rozšrubuje, že ty netušíš, kto si. A trvá minimálne rok a pol, kým sa zmenší amygdala, to znamená, prestaneš byť reakčná, prestaneš produkovať obrovské dávky kortizolu, ktoré ti ovplyvňujú 400 hormonálnych procesov v tele, začne ti fungovať kognícia, pojmeš, čo sa ti vôbec dialo a si schopná začať na tom pracovať. To je to posledné, na čo ty máš myslieť, keď končíš vzťah s narcistom. Či si nájdem niekoho ďalšieho, lebo vtedy spadneš do ďalšieho vzťahu s ešte horším. Ako sa to dialo mne opakovane. Ja som to aj spísala do kníh, lebo ja som mala aj odchodené terapie. Nikdy mi terapeut nepomenoval, deje sa vám domáce násilie, váš partner má pravdepodobne poruchu osobnosti, takto sa správajú, toto je ich scenár, nemenia ho, menia len publikum. Bude sa to diať opakovane, musíte z toho výjsť, musíte z toho uzdraviť. Ja som tápala v tme a to som chodila do terapie až pri tom poslednom, kým som nepochopila, čo všetko ja si musím uzdraviť. A trvalo to strašne dlho.
Hej. Kým sa to uzdravilo, kým som bola schopná o tom hovoriť, kým som bola schopná ďalej ťahať niekoho z toho, čo sa mu deje a pomáhať mu, hej. To sú odrobené roky na sebe. Takže to je to posledné, na čo má obeť myslieť pri odchode zo vzťahu. Či ja si niekoho v budúcnosti nájdem. V prvom rade má nájsť samu seba. V prvom rade má byť človek kontentný sám so sebou, má vedieť, kto je, čo je, kam ide a potom si môže vybrať kognitívne, rozumne niekoho k sebe, aby mu bolo ešte lepšie. Človeku má byť dobre samému. Ak ti nie je dobre samému, nehľadaj si k sebe nikoho, lebo ho stiahneš na dno, alebo si nájdeš niekoho, kto ťa stiahne na ešte väčšie dno. Ja sa to pýtam z toho dôvodu, lebo mnoho ľudí takto po rozchode sa cíti hrozne osamelo a potom sa presne uchylí k niečomu, k čomu by vôbec nemali. Čiže naozaj treba zapracovať na takých našich vnútorných vzorcoch, aby najprv musíme byť šťastní sami so sebou, to je to najdôležitejšie a potom teda si nájdeme pre nás niekoho už toho správneho. Ty sa stretávaš s množstvom ťažkých životných príbehov, vykonávaš naozaj úžasnú prácu. Ja si len želám, aby tu bolo viac takých ľudí ako si ty. Aj ja. Ale čo teba v týchto momentoch posúva? Vieš, čo ťa drží, aby si stále vládala a fungovala? Keď mi príde správa, ďakujem, že si mi zachránila život a ja si nepamätám, kto to je. Ja pozriem na meno, ja pozriem na fotku a nepamätám si, kto to je, lebo to bolo 2-3 roky dozadu, ale tej osobe som pomohla tak, že som jej stála za to, aby som jej na konci tej cesty v uzdravení, aby mi napísala správu. Toto ma drží. Drží ma to, že zaspávam s vedomím, že napríklad tá matka s 2 deťmi, ktorú som presťahovala, dnes večer zaspí a nebude v noci zavraždená. Hej. Drží ma to, že v podpornej skupine máme 3200 žien, ktoré vždy nájdu niekoho, komu sa môžu vyrozprávať. Že v tom nebudú ostávať samé, tak ako ja som ostávala v tom sama, alebo som netušila, komu sa môžem vyrozprávať. Chvála Bohu, mala som minimálne jednu osobu, ktorej som sa mohla vždy vyrozprávať a je mojou konštantou doteraz, ale nie každý má to šťastie, pretože narcisti v prvom rade odizolujú obeť od kompletne celého okolia a od rodiny. Aby práve nemali kam natiahnuť ruku za pomocou, aby sa nemali kam obrátiť, aby sa nemali komu vyžalovať, aby o tom nikto nevedel. Hej. Takže chvála Bohu, mne sa toto nestalo. Ale lebo som to nedovolila, lebo tie vzťahy mali krátku trvácnosť, lebo som tušila, že sa tam niečo deje a tým, že som s nimi nežila možno o to lepšie, o to horšie. Keby som s nimi žila hneď od začiatku, tak idú preč do 3 mesiacov. Tak toto boli víkendové vzťahy, občasné vydavačky, takže sa to natiahlo na rok a pol, ale chvála Bohu aj tak. Čo by si už len takto na záver odkázala ženám alebo aj mužom, teda, ktorí si prechádzajú momentálne podobnou situáciou, ktorú sme tu opísali, aby si ich podporila a už si povedali, že nikdy viac? Domáce násilie začína vraždou. Netreba čakať. Netreba čakať, kým zistím, že mi znásilňuje dieťa, netreba čakať, kým som tak na dne, že už nevládzem, netreba čakať na rakovinu, netreba čakať na porážku, ako sme sa rozprávali pred rozhovorom. Pri 60-ničkách máme 100% pravdepodobnosť u našich klientov, že do pol roka dostane porážku. To je 100% pravdepodobnosť. Ona síce odíde, ale po 40 rokoch týrania je tá centrálna nervová sústava tak zničená, že ona naozaj už nevládze žiť a tá centrálna nervová sústava sa regeneruje tak, že robí nič. Ona vypne telo. Ak je to mladý človek, tak to zvládne. Ak je to 60-nička po 40 rokoch týrania, dostane porážku. A či sa z nej dostane, už je otázne. Takže netreba čakať na to, kým ja sa naozaj necítim na umretie, kým nemám diagnózy doživotné, kým moje deti nemajú doživotné diagnózy, pretože u nich máme často diagnostikované ADHD, autizmus, cukrovku, astmu, obezitu a začínajú sa samomedikovať, začínajú so skorou promiskuitou nejakých 12-13 rokoch, čo vlastne potom spôsobuje rakovinu krčka maternice, jazyka, hrtana a tak ďalej, tak ďalej. Takže nečakať na to, kým naozaj fyzicky nie sme na tom tak zle, že nemôžeme odísť. A dá sa z toho dostať von a sú tu ľudia, ktorí vám s tým pomôžu. Andrejka, naozaj ďakujem veľmi za to všetko, čo robíš. Dúfam, že sa k tebe bude pridávať len čoraz viac ľudí a že táto osveta sa dostane k naozaj potrebnému množstvu ľudí, lebo je to veľmi dôležité. Ďakujem.